aspoň splnili ten sľub, ktorý som hovoril. Nie je to akože horor, hej, čiže teoreticky ako... Nie je to nejaké psychopatické, že som zase videl nejakú, jak by som to nazval, postavu čiernu, počkajte, skúsime. Nechcem dať horror music, ale hodila sa tam nejaká story music. Progressive psytrance, hej. Alebo ne, dobre, dáme tam nejakú takú tichú klasiku. Toto sa hodí, no. Ale musíme si trošku stišiť monitor, guys. Musíme si trošku stišiť monitor. Surfman nie. Ešte to je neaktuálne. Samozrejme, hneď ak bude môcť niečo ako oznámiť, tak to bude na Facebooku a na Twitteri ako prvé. Dobre, tak kým sa Grindr vráti, myslím, že už môžeme pomaličky do fajči, tak vám to poviem ako, ešte raz opakujem, guys. Nie je to hororová story, proste nie je to niečo také, ako to bolo predtým, čo som mal tú spánkovú paralýzu a tak ďalej. Je to viac menej story, ktorá sa mi stala, keď som bol, ja neviem, koľko som mohol mať, 15, 14. A musím sa trošku rozpomínať, lebo sa mi to celé trošku tak, samozrejme to mám rozmazané. Najprpnutejšie na tom celom je to, o čom to celé bolo. Bolo sobota ráno, to si pamätám veľmi dobre, lebo bol víkend, ja som chodil ešte na strednú. A bola sobota ráno. A mal som strašne živý sen. Jeden z najživších snov, aké som kedy zažil. Jeden absolútne, že to bol tak živý sen, že do dnešného dňa mám zimomriavky z toho, či to vôbec bol sen. Mne to potom vysvetlil jeden človek. Je to dosť psychopatické vysvetlenie, to vám poviem na konci toho príbehu. Ale aby som sa dostal k tomu príbehu. Predstavte si, že idete si večer láhnuť. Bol som samozrejme u mami doma. Bol som u mami akože ešte ako 14-ročný alebo 15-ročný. Bol víkend, sobota ráno. A mne sa sníva vlastná svadba. S jedným malilinkým, maličkým rozdielom. Tá svadba nebola moja. Ja som mal živý sen. Už si nepamätám, už by som si vymýšľal, nechcem si vymýšľať, chcem, aby to bolo proste reálne, ale povedzme, že som sa volal Martin, hej. To je také klasické meno. Reálne som si v ten moment pamätal, jak sa volám. Moje meno, priezvisko. Meškal som na svoju vlastnú svadbu. Bolo 8 hodín ráno a ja som si pred zrkadlom upravoval motýlika. Kúkal som sa na seba do zrkadla, videl som normálne seba. Normálne seba som videl, ale volal som sa úplne inač. A to najprepnutejšie? Do dnešného dňa si pamätám celý svoj život. Celý svoj cudzí život. A to si teraz nerobím srandu, to bolo na to najnechutnejšie. Proste jednoducho to bolo najnechutnejšia vec, ktorá sa mi akože fakt snívala. A nie po stránke hororovej, ale po stránke, že ja som bol úplne niekto iný. Bolo 8 hodín ráno, 8:15 som mal svadbu. A jednoducho ja som bol pred zrkadlom, obliekal som sa a najviac som si nadával, že ja ju nestíham, ja ju proste nestíham. To nie je šanca, aby som stihol, ja musím byť v kostole za 15 minút a ja som ešte doma. Ja som mal asi 24 rokov, vedel som, jak sa volám, s kým idem proste k oltáru, poznal som jej čas rodiny, poznal som svoju časť rodiny. V tom sne som vôbec nepoznal svojich rodičov, svoju mamu, môjho brata. To bolo ešte 6 rokov predtým, než som vôbec poznal Niku. Jednoducho absolútne od A po Z som vedel príbeh nejakého človeka. Ja som si pamätal svoje detstvo, ja nedokážem si to rozpomenúť, pretože jak som si všetko pamätal, sa stala taká vec,
že jak som utekal na tú svadbu, jak som proste meškal na ňu, niečo sa stalo. Mám taký pocit, že jak som šoferoval auto alebo niečo, som sa ponáhľal a som havaroval. A v tom momente, jak som viac menej havaroval, som začal umierať. Proste vyslovene si pamätám, chaos okolo seba. Necítil som vôbec bolesť, necítil som nič, ale veľmi niečo podobné tomu, jak som vám vyprával ten príbeh na Zahradníckej. Že proste jednoducho vyprchával zo mňa život. A najprepnutejšie na tom všetkom bolo to, jak zo mňa vyprchával život, som sa zase budil do svojej izby, ale s jedným obrovským rozdielom. Ja som sa proste prebudil v posteli, som otvoril oči a ja som pozeral okolo seba, že to kde som? Proste pozeral som okolo seba, pozeral som na tú izbu, ja som nespoznal svoju vlastnú izbu. Ja som si sadol, chvíľku som pozeral, že kde to som, potom som vystrelil, začal som sa obliekať, som sa začal obliekať všetko. Mama, ja neviem, bolo asi 9 alebo 10 hodín, pozerám na hodinky, že tebe jebe, ja som ju zmeškal. Nevadí, obliekam sa, utekal som do kuchyne, tam bola mama, raňajkovala, kúkala na mňa, ja som sa obliekal, bol som už polooblečený, pozerala na mňa, že ty kam ideš. Ja som pozeral na ňu, že ty kto si. Ona pozerala na mňa, že what? Úplne nechápačky. A v tom na mňa pozerala, že ty si námesačný? O 10 ráno? Ja som kúkol na ňu, zapozeral som sa a začal som si rozpomínať. A konštantne, ako som si začal rozpomínať, kto je ona, kto som ja, sa mi strácalo všetko z toho sna. Kompletne všetko z toho vraj sna sa mi začalo strácať. A ja rozmýšľam, že čo ti jebe, to čo je? A na 5-10 sekúnd som naraz si pamätal celý život toho Martina a zrazu som si pamätal celý svoj život. Najhoršie na tomto, že každá jedna myšlienka z toho sna, alebo čo to bola, sa vyparila behom 5 minút. Ale to bolo, ja to neviem popísať, absolútne neviem, jak vám to mám popísať, ale presne si predstavte, jak sa zrazu stretli dva životy, môj a ten toho niekoho iného, a zrazu začal prevažovať ten môj. A jak prevažoval ten môj, tak sa strácali všetky myšlienky, veškerá pamäť na ten predošlý, ale zapamätal som si ten pocit, zapamätal som si to celé, že to bola nejaká svadba, zapamätal som si to, čo sa udialo v ten daný deň, ale nepamätal som si už potom vôbec históriu, nepamätal som si, ako som sa volal, kto boli moji rodičia. Proste to bolo najpsychopatickejšia vec, akú som kedy v živote zažil. A do dnešného dňa som proste tomu úplne nepochopil. Jak som to teraz samozrejme to ráno vysvetlil celé mame, kúkala na mňa, že tak tebe to dobre prepína už. A potom som sa o tom bavil s pár ľuďmi, takto som ten príbeh vyprával proste pár ľuďom a raz som narazil na človeka, ktorý mi to vysvetlil. Samozrejme, jedna vec je, či tomu chcem veriť, alebo nie. Je to vec špirituálna, hej, energia, klasická, proste jednoducho, kvázi my sme proste, akože, my sme energia a neviem čo všetko. A hovorí sa, že v tom momente, jak som ja spal, som bol otvorený, bol som presne niečo medzi tou spánkovou paralýzou a astrálnym cestovaním. A ten typek mi to vysvetlil, že niekde pri mne tento človek umrel. Viete, čo je najprepnutejšie na tom? Že bola sobota, leto, kedy proste sú svadby. Vtedy som mal tie zimomriavky, ktoré mám aj teraz, proste. Normálne husiu kožu mám jak hovado. Pretože on mi to presne vysvetlil. Onže, a čo bolo za deň? Že sobota ráno. No a čo je v sobotu ráno? Že no, svadby. A bolo leto, že? Že no, leto bolo. Tam niekde pri tebe proste jednoducho pravdepodobne niekto akože umrel. A v ten moment, jak tá jeho energia, alebo čo to bola, odchádzala, aj so všetkými proste myšlienkami, aj so všetkým, že som to zachytil. Že som to proste zachytil.